얘들 둘이 맞고 얘. 파이팅. Vypari na mate. Prečo? Preto, lebo má lepší pucholc. Hej, tak potom dobre. Ďakujem. Vypari na mate, to je slovo s tým. Na stredním pucholci. Na druhom mieste skočil pechák Žiebus. Na tretie Matejov. A Francúz skončil na štvrtom mieste. Som tu? Je. Najsilnejší na deviatom. Fuj.